Keď sa o niekom povie, že sa vydal na zbojnícke chodníčky, väčšinou to zaváňa problémom. My vás dnes zoberieme na chodníky, po ktorých sa síce prechádzal zbojník, ale bolo to už v dávnej minulosti. Dnes môžu prostredníctvom jeho príbehu objavovať turisti ďalší z kútov nádherného Podpoľania. Po stopách zbojníka Paľa Demikáta sa vydáme v centre dedinky Klokoč na Podpoľaní. Trasa v parku sa začína pri minerálnych prameňoch hneď vedľa cesty. Trasa je dlhá, niečo cez 1,5 kilometra. Je to chodník lesom popri krásnom potôčiku. Návštevník už pri vstupe sa stretne s prvou takou nejakou uvítacou tabulou, ktorá hovorí o zbojníkovi a o nejakých archívnych aj informáciách o ňom. Park má prilákať návštevníkov na vidieckú atmosféru a nevšedné momenty. Takým je aj jedna z atrakcií, jednoduchá drevená hojdačka. Nie je vylúčené, že podobným spôsobom sa ľudia zabávali aj pred 200 rokmi. Práve v tom období sa odohráva aj príbeh zbojníka Paľa. Nie som rodák z tejto obce, ale dozvedel som sa, že tu pôsobil v tomto chotári a nielen v tomto zbojník Paľo Demikát. Žiadna nejaká vymyslená legenda, ale skutočná bytosť, ktorá je podľa nejakých tých archívov pochovaná aj na našom cintoríne v Klokoči. A tak prišiel moment, kedy oblastná organizácia cestovného ruchu Podpoľanie Novohrad dalo výzvu a my sme sa jej chopili a dali sme tejto myšlienky nejaký príbeh. Pri každej zastávke je veršovaná básaň, ktorá rozpráva o zbojníkovi Paľovi Demikátovi a dokonca sa v lese objaví aj samotný Paľo. Náš Palíček Demikát, vieme o ňom z tých archívnych záznamov asi toľko, že narodil sa do rodiny nočného strážnika, bol ľudovo vartáš a tak sa aj traduje, že vlastne po tých chodníčkoch, keď robil toho nočného strážnika jeho ocino, takže on chodil s ním a že sa proste prestal báť tmy a spoznal rôzne chodničky a tak ďalej. A vyrastal v neľahkej dobe. O tragickom osude Paľa Demikáta hovorí aj známa ľudová pieseň. Vypočuť si ju môžete aj na trase v lese v podaní ľudového speváka Ľudovíta Jaďuďa. Demikáta Paľa, mali povolenia od pána Šurmána. Vieme o ňom aj tom, že jeho horní chlapci sa pohybovali od Poník po Stožok a často lúpili jedlo, zbrane a tovar, ktorý následne porozdávali alebo predali. Dnes jeho príbeh priťahuje turistov. Chodničky sme trasovali za pomoci nášho dobrého pána suseda, Jožka Pálka Strelca, ktorý toto už mal schodené za mladí a ukázal nám nádherné chodníky, ktoré neboli tak bežne, nechcem povedať, že dostupné, ale neboli vychodené. A cieľom bolo vlastne aj to, že keď človek kráča týmto chodníkom, tak v jeho zornom poli nikde neuvidí nejakú červenú strechu alebo nejaký kus civilizácie. Tak celé sme to vlastne takýmto spôsobom koncipovali. A sú tu vlastne dve trasy, jedna krátka trasa, jedna dlhšia trasa a v pláne máme v rámci ešte jednej tretej etapy robiť tretiu trasu, tak po prstenci celého toho lomu. Zaujímavosťou je aj drevený rebrík do neba, ktorý je postavený nad bývalým lomom. Budovať turistické atraktivity práve s historickým nádychom v regióne Podpoľanie má neobyčajný význam nielen pre návštevníkov, ktorí prídu, ale takisto aj pre miestnych a samotný park zbojníka Paľa Demikáta už sám o sebe ponúka široké spektrum možností pre všetky vekové kategórie. Nájdu si tu určite svoje, aj vďaka nádhernej prírode, ktorú Podpoľanie ako región samotný ponúka, tak na svoje si prídu rodiny s deťmi, rovnako tak seniori, ale aj zvedavá mládež. Nachádzame sa na pomedzi Podjavoria a Podpoľania. Aj napriek tomu, že v parku návštevník neobjaví nezameniteľné výhľady ani vysoké končiare, tak tu spozná a môže si tu naozaj oddychnúť, načerpať novú energiu a silu práve v tých zákutiach, ktoré príroda ponúka.
Zbojníci sa zdržiavali v lesoch, kde mali svoje skrýše. Jednu sme objavili aj v parku na konci prechádzkovej trasy. V budúcnosti by mali pribudnúť ďalšie novinky a medzi nimi aj originálny zbojnícky recept na pochúťku paľa demikáta. Pieseň, ktorú hráme pre teba.